Palfi. Môže ísť dopredu. Žigo, poď, ľavo má Bondru. Tyčka, gól! Dávame gól! Peter Bondra, jeho druhý zásah. V 18. minúte a 20. sekunde dáva Peter Bondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. Sme majstri sveta! Keby ste to nevedeli, sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no country. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. Keď som malý chlapec, som sa pozeral na Fetisova, na všetkých. Dneska som to ja, neverím. Hovorím, že keď to raz zažiť, tak to je bol najkrajší sen a dneska som si ho splnil. Verili sme si, čož je veľmi veľká vec a veľmi dôležité pre mužstvo a si myslím, že mali sme to super kolektív, na ktorý som veľmi hrdý. Niekedy si hore, niekedy dole a treba veriť. A pozrite sa, stali sme sa majstrami sveta. Z haly vyrazili noví majstri sveta na otvorenom autobuse na hlavné Göteborské námestie, kde ich vítali stovky fanúšikov, slovenských i švédskych. Prezident Medzinárodnej hokejovej federácie René Fasel práve tu odovzdal Miroslavovi Šatanovi cenu pre najužitočnejšieho hráča. The most valuable player. V šatni prišli potom na rad aj tradičné cigary. Každému z chlapcov sa donekonečna točil v hlave finálový film. Aké krásne je byť majstrom sveta. Možno, že mi bude trvať niekoľko rokov, že keď si uvedomím, že sme majstri sveta. Ale najviac si to uvedomujem, keď si prečítam nejaké noviny, že nejaký starší hráč zo Slovenka, neviem, Jozef Kolonka alebo niekto iný, že majster sveta z toho roku, že 78 alebo 76, tak teď mi to odkryje, že vlastne, že ten rok bude pri mne a že sa mi to podarilo. Som naozaj rád, že mám všetky 3 medaily teraz a
bude ešte určite nejaké úspechy prídu a dúfam, že tá kolekcia bude ešte väčšia. My sme verili od začiatku, že cesta, ktorou sme sa dali, je správna. Všetky okolnosti, ktoré sa stretli na olympiáde, sa postavili tak, že jednoducho sme neboli schopní urobiť niečo viacej a veľmi nás to mrzelo a my sme veľmi radi, že sme mohli v tomto prostredí, na tomto turnaji ukázať skutočnú silu slovenského hokeja, aj keď nie za účasti úplne všetkých najlepších hráčov. Ale pri tejto skladbe mužstva si myslím, že sa vytvorila jedna vynikajúca partia, ktorá mala vysokú ambíciu a dokázala ju dotiahnuť do konca. Mňa obrovsky teší to, že vlastne toto je taký nejaký výsledok trojročnej spoločnej práce ľudí, ktorí to so slovenským hokejom myslia naozaj vážne a seriózne a dnes môžem povedať, že aj podľa toho postoja ľudí z IHF už nás akceptujú a veria, že do tej prvej sedmičky